Tento experiment nás zaujal, lebo poznáme veľké vznášadlá, ktoré dokážu jazdiť po vode i po súši. Vlastne pokus využíva princíp, na ktorom tieto vznášadlá fungujú, čiže princíp veľkého pretlaku vzduchu, ktorý vzniká medzi vznášadlom a podložkou. Pri našom pokuse sme použili balónik, nôž, potom vrchnák od PET fľaše, ďalej CDčko a ešte aj sekundové lepidlo. Vznášadlo môžeme urobiť pomocou CDčka, štupla z PET fľaše, balóniku, noža a lepidla. Do štupla z PET fľaše urobíme nožikom dieru. Nie moc veľkú, ani nie moc malú. Akurát. Na štupel navlečíme balónik. Toto teraz potrvá. Ako vidíte, je to dosť zložité. Potom nalepíme štupel na CDčko do stredu. Tak, vznášadlo môžeme nafúkať a púšťať. Nafúkli sme balónik a s CDčkom sme ho položili na stôl. Steny balónika vytlačali vzduch von z neho cez otvor vo vrchnáku. Tým vznikol medzi podložkou, teda stolom, a CDčkom pretlak, ktorý nadvihol balónik s CDčkom od povrchu stola. Tým sme získali vznášadlo. Tak, Bigme, čo si myslíš? Ako vysoko bude letieť toto vznášadlo, keď nafúknem ten balónik? No, tak podľa mňa asi toľko. To je tvoj odhad? Áno, to je môj oficiálny odhad. Môžete to kľudne zverejniť. Ako vysoko to bude letieť, keď nafúknem tento balón? No, to naozaj neviem, ale asi meter. Tak ja ti ďakujem. Tak, čo myslíš? Ako vysoko sa to bude znášať? Neviem. A ty? Až do stratosféry. Tak, Maťa, čo si myslíš? Ako vysoko to bude letieť? Čo ja viem, možno taký kus. Ja neviem. Tak, ďakujem. Jo.